Štátna poisťovňa si jedného maséra cení rovnako ako 250 zdravotných sestier. Tento fakt odhalil poslanec Miroslav Beblavý na svojom blogu s názvom Ministerkin miliónový masér. Ešte v roku 2010 mala firma Pavla Kostku tržby necelých 50 000 eur ročne a nulový zisk. S nástupom novej vlády v apríli 2012 sa začalo masérovi dariť. Boli ste niekedy na masáži u pána Kostku? Nie, nebol. Čiže... Mňa masíruje moja manželka. A kolega, ten chodil k nemu niekto, alebo bavili ste sa o ňom niekedy, keď mal niekto problémy s chrbticou, či neviete o tom? Neviem o tom. Vám o pánovi Kostkovi nikto nehovoril? Kto mi mal hovoriť? Kolegovia, že dobre masíruje, že či nechcete... Sa spýtajte kolego, mne nikto nič nehovoril. Ste niekedy boli na masáži u Pavla Kostku? Nie, nebol. Nepoznám ho. Nič o tom neviem. Z rezervy predsedu vlády ide 20 000 eur na servy. Neviem, je treba ako sa dostať k objektívnej informácii. Ja nemyslím si, že to, čo som čítal, nič viac o tom neviem, že to je 100% objektívna, vyvážená informácia. Niekedy nás navštívili pána Masera Kostku? Nie, nie. Ale zase na druhej strane, viete, mám svoju životnú skúsenosť a potom, čo si lekári a operátori svoju prácu odvedú, je veľmi dôležitá rehabilitácia, takže ja tento rozmer ako potreby nepodceňujem, pretože na vlastnej koži som jednoducho pocítil, že je dôležitý. A odtedy trikrát týždenne chodím, nie maserovi, ale do posilňovňa. Beblavý za výhodnými kšeftami vidí okrem štátnej poisťovne aj bývalého šéfa Marcela Foraja. Maserské kliniky doktora Kostku vraj zazmluvnili na viac ako 3 milióny eur ročne.